Krajina la dolce vita, kde víno tečie prúdom, cestoviny chutia lepšie než od starej mamy a história na teba dýcha doslova z každého rohu na ulici. Áno, reč je o Taliansku, obľúbenej letnej destinácii mnohých Slovákov a Čechov. Ale čo ak ti poviem, že táto idylka je len jedna strana mince? Dnes ťa prevediem celým Talianskom tak, ako ho nepoznáš. Dozvieš sa veci, ktoré ti v cestovke nepovedia. Poviem ti, ako tu ušetriť peniaze a hlavne mnoho času. Ukážem ti pláže s najčistejšou vodou v Európe, zoberiem ťa na miesta, o ktorých vie len málo ktorý turista a pozrieme sa spolu, ako fungujú vymyslení policajti v Taliansku. Poriadne sa usadte, otvorte si pizzu, nalejte si pohár vína a pripravte sa na divokú jazdu naprieč Talianskom. Keď sa povie Taliansko, väčšina z nás si predstaví len kolóny pred Koloseum alebo selfie pri šikmej veži v Pize. Pravda je však taká, že Taliansko má 20 regiónov a každý z nich je v podstate úplne iný štát s vlastnou kultúrou, dialektom a hlavne krásnymi miestami, z ktorých na každom kroku cítiť históriu a pravú taliansku atmosféru. Ak práve teraz plánuješ svoju dovolenku v Taliansku a ešte stále si sa nerozhodol, kam sa vybrať, tu je pár tipov, ktoré sa určite oplatí navštíviť a mnoho turistov o nich nevie. Ak chceš zažiť to skutočné Taliansko, odporúčam ti navštíviť pobrežie Amalfi v južnom Taliansku. Najznámejšie je farebné mestečko Positano. Ak chceš môj tip, ako mať z tohto miesta ten najkrajší zážitok, odporúčam ti prenájsť si loď alebo využiť prepravu trajektom, odkiaľ máš tie najlepšie výhľady a hlavne sa netlačíš v úzkych uličkách s ostatnými turistami. Ak máš čas, odskoč si na blízky ostrov Capri, kde nájdeš skryté jaskyne a kryštálovú vodu. Ak si milovník hôr a prírody, odporúčam ti zastaviť sa na samom severe Talianska, to v Dolomitoch. Tu ti odporúčam navštíviť vrch Saseda. Je to jeden z najunikátnejších štítov, aké uvidíš. Ak chceš zážitok, na ktorý nezabudneš, navštív Crime di Levado a nastav si budík na 5:30. Výšľap na východ slnka k týmto trom skalným pilierom je niečo, čo si budeš pamätať do konca života. Počul si už niekedy o umierajúcom meste? Toto mesto stojí na vrchole útesu, ktorý sa pomaly rozpadá kvôli erózii. Je dostupné len cez dlhý most a keď tam vôjdeš, máš pocit, že si sa vrátil o pár storočí do minulosti. Jedná sa o mesto Matera, ktoré som už spomínal v mojich predošlých videách. Ak si ich doteraz ešte nevidel, odporúčam ti kliknúť na video, kam ísť lacno na dovolenku. Matera je jedným z najstarších nepretržite obývaných miest na svete. Ľudia tu žili v jaskyniach vytesaných do skál už pred tisíckami rokov. Dnes je toto miesto zapísané v UNESCO a dokonca sa tu natáčal aj film James Bond. Ak si milovník pláži, zabudni na preplnené Lido a navštív európsky Karibik. Na ostrove Sardínia nájdeš biely piesok, číru vodu a nádherné pláže. Určite ti odporúčam navštíviť pláže Calamariolu alebo Calagolorize. Sú to pláže s bielými kamienkami a čírou vodou, perfektnou na potápanie. Sám som tento ostrov navštívil a určite ti odporúčam požičiať si malý motorový čln, s ktorým sa dostaneš na tie najkrajšie skryté pláže na Sardínii. Avšak pozor, ak si milovník piesku a mušlí, na Sardínii platí prísne pravidlo zákazu odnášania piesku. Turisti to často zistia až na letiskových kontrolách, kde im hrozí masná pokuta až do výšky 3000 eur. A to nie je v Taliansku ani zďaleka všetko, pokutu tu môžeš dostať aj za obyčajnú zmrzlinu či za chôdzu v podpätkoch. Ak mi neveríš, klikni na moje predošlé video o tých najnetradičnejších pokutách v zahraničí, o ktorých turisti často ani nevedia. Ešte predtým, ako vám prezradím, na čo si v Taliansku ako turista dať pozor a prečo je sviatok Ferragosto jeden z najdôležitejších v celej krajine, poďme sa na chvíľu vrátiť na samotný začiatok. Určite sa teraz pýtaš, koľko ťa taký výlet bude stáť a kedy a kde si kúpiť lacné letenky. Taliansko má povesť drahej destinácie, ale pravda je taká, že ťa to zrujnuje len vtedy, ak sa správaš ako typický turista, čo si neprečítal ani jeden vlog alebo všetko nechal na cestovnú kanceláriu, ktorá mu sľubovala dovolenku za akciovú cenu. Ak vieš, kedy sa ti oplatí kupovať najlacnejšie letenky a ktoré miesta navštíviť, Taliansko vie byť šialené lacné. Väčšina ľudí robí tú istú chybu. Idú tam v júli alebo v auguste.
V júli a auguste sú ceny na maxime, mesta sú preplnené a teploty v mestách ako Rím alebo Florencia bežne atakujú 30 až 40 stupňov. Je tam vlhko, dusno a svoju dovolenku v podstate stráviš v radoch na pamiatky. Ak sa tomuto všetkému chceš vyhnúť, odporúčam ti svoju taliansku dovolenku plánovať na apríl, máj alebo september a október. V týchto mesiacoch je počasie stále teplé, ceny ubytovania sú polovičné a hlavne tu nie je toľko turistov. Ak práve teraz hľadáš letenky do Talianska, odporúčam ti letieť na veľké letiská ako je Rím alebo Miláno. Sú to hlavné uzly a odtiaľ sa vďaka nízkonákladovkám dostaneš kamkoľvek. Rezervuj si letenky aspoň 6 mesiacov vopred, ak chceš tie najlacnejšie ceny. Ak plánuješ navštíviť viacero miest a nemáš v pláne požičovňu auta, odporúčam ti využiť talianske rýchlovlaky. Tieto vlaky sú svetová špička, ale ak si kúpiš lístok priamo na stanici, preplatíš ho. Ak využiješ web Trenitalia alebo Italo a kúpiš si lístky v predstihu, ušetríš až 60%. Niekedy vieš ušetriť aj stovky eur na celú rodinu len tým, že si to vyklikáš mesiac dopredu. A teraz pozor. Ak máš fyzický lístok na regionálny vlak, musíš ho označiť v malých žltých alebo zelených mašinkách na nástupišti. Ak to neurobíš, sprievodca ti dá pokutu, aj keď máš lístok už zaplatený. Ak svoju dovolenku plánuješ iba na jedno konkrétne mesto, zabudni na auto. Šoferovanie v Taliansku je stres a pásca na pokuty kvôli ZTL zónam, oblastiam, kam smú len domáci. Verejná doprava ťa vyjde oveľa lacnejšie a rýchlejšie. A ešte jeden tip na záver. Nezabúdaj, že v celom Taliansku platí turistická daň. Takmer každé mesto v Taliansku vyberá daň za ubytovanie, čo je približne 5 eur za osobu na noc. Väčšinou sa to platí priamo na recepcii pri check-ine a nie je to zahrnuté v cene bookingu. Ak máš už vyriešenú cestu aj hotel, teraz príde ďalšia položka, na ktorej mnoho turistov v Taliansku preplatí, a to je jedlo. Ak si myslíš, že špagety s mäsovými guľkami sú v Taliansku klasika, priprav sa na šok, domáci to v živote nejedli. Ak si v kaviarni nedáš pozor na jedno jediné slovo, tvoj účet za espresso môže naraz o 400% len za to, že si k nemu sadol. Prvé pravidlo Talianska. Ak má reštaurácia vonku tabulu s fotkami jedál, utekaj. Je to jasné znamenie, že cieľia na turistov, ktorí nevedia, ako má vyzerať pravá pasta. Rovnako ignoruj naháňačov, ktorí ťa lákajú dovnútra. Kvalitná talianská reštaurácia nikoho presviečať nemusí. Vykašli sa na podniky priamo pred Koloseum alebo na námestiach. Stačí prejsť 2 až 3 bloky do bočných uličiek a hľadať menu, ktoré je len v taliančine. To je signál, že tam jedia domáci. Ak uvidíš na účte príplatok za koperto, nepanikár, nie je to scam. Je to tradičný poplatok za prestieranie a chleba, ktorý je v Taliansku bežný už storočia. Nezabúdaj, že v Taliansku voda nie je zadarmo, na rozdiel od Ameriky v Taliansku nedostaneš pohár vody z vodovodu automaticky. Často zaň zaplatíš 2 až 4 eurá. A teraz pozor. Ak si milovník kávy, v Taliansku platíš za to, kde kávu piješ. Káva El Banco, čo v podstate znamená nastojáka pri bare, ťa vyjde na 1 euro. Ako náhle si k tomuto istému espresu sadneš k stolu Alta Volo, cena môže vyskočiť na 4 eurá a viac. Pamätaj, kapučino sa pije len na raňajky. Taliani veria, že mlieko po 11. alebo po veľkom jedle nerobí dobre tráveniu. Ak si v kaviarni vypýtaš len latte, priprav sa, že ti prinesú pohár čistého mlieka, pretože presne to v taliančine znamená mlieko. Medzi 16. a 20. hľadaj nápis aperitivo, kúpiš si jeden drink, napríklad Aperol Spritz, a k nemu dostaneš bohaté sneky alebo dokonca celý bufet zadarmo. V mnohých mestách ti to v pohode nahradí večeru. A teraz pozor, počuli ste už niekedy o sviatku Ferragosto? Ferragosto je jedným z najdôležitejších sviatkov v Taliansku a jeho korene siahajú až do rímskych čias, no dnes je spojený najmä s kresťanským sviatkom. Historicky bol august mesiacom, kedy si väčšina Talianov brala hlavnú dovolenku. Kedysi to fungovalo tak, že v auguste sa v Taliansku jednoducho zastavil život. Obchody, reštaurácie aj kaviarne sa na celý mesiac zamkli
zamkli a všetci odišli k moru. Dnes je to v top turistických destináciách o niečo lepšie, ale 15. augusta zostáva dňom, kedy je väčšina vecí stále zatvorená. Ak budete 15. augusta v Ríme alebo Miláne, pripravte sa na to, že mestá budú pôsobiť takmer prázdno, pretože domáci masovo utekajú z horúcich vnútrozemských miest k vode. Väčšina bank, múzeí a pamiatok bude 15. augusta pravdepodobne zatvorená. Ak sa nachádzate mimo hlavných turistických trás alebo niekde na vidieku, môže byť problém nájsť aj otvorenú kaviareň alebo bar. Taliani Ferragosto milujú, oslavuje sa rodinnými obedmi, obrovskými piknikmi, grilovačkami na plážiach a v mnohých mestách nájdete koncerty či ohňostroje. Je to čas, kedy sa Taliansko mení na jednu veľkú párty pod šírim nebom. August je absolútna špička sezóny. Ceny hotelov, leteniek a dopravy sú tu na maxime. Ak nemusíte, skúste sa augustu vyhnúť. Avšak Taliansko má aj svoju temnú stránku. Táto krajina je bohužiaľ európskym hlavným mestom drobných podvodov. Medzi najznámejší a najčastejší podvod na turistov patrí podvod s náramkami. Podvodníci náhodne oslovujú turistov na ulici s tým, že im na ruku dajú náramok alebo darček, avšak potom začnú byť agresívni a vyžadujú od vás za tento darček peniaze. Taktiež si dajte v Taliansku pozor na krmenie holubov. Podvodníci vám do ruky nasypú zrno, aby k vám prileteli holuby a urobia vám niekoľko fotiek, za ktoré od vás začnú pýtať nemalé peniaze. A aby tomu nebolo málo, za krmenie holubov v niektorých častiach Talianska môžete dostať aj masnú pokutu. Ďalším rozšíreným podvodom na turistov je falošná polícia. Podvodníci sa rýchlo preukážu falošným preukazom, tvrdia, že vaše bankovky sú falošné a preto chcú skontrolovať vašu peňaženku. Skutočná talianska polícia toto na ulici nikdy nerobí. Taktiež si dávajte pozor pri kúpe lístku na vlak. Títo podvodníci stoja pri automatoch na lístky a tvária sa ako personál. Začnú ti klikať na displej, ale potom pýtajú tringelt. Tieto stroje majú angličtinu a sú úplne jednoduché, nikoho k nim nepotrebujete. Ale nebojte sa, Taliansko za tie drobné nepríjemnosti stojí. Stačí poznať pravidlá a poriadne sa na svoju dovolenku pripraviť. Kľudne mi napíšte dole do komentárov, či ste už aj vy navštívili Taliansko a podielte sa s nami o vaše zážitky a pocity z tejto dovolenkovej destinácie. Každý váš tip môže pomôcť niekomu ďalšiemu z našej komunity naplánovať si lepšiu dovolenku. A ak sa vám toto video páčilo a pomohlo vám zorientovať sa v talianskych nástrahách, nezabudnite hodiť like a kliknúť na odber so zvončekom. Pomáha to kanálu rásť a dáva mi to spätnú väzbu, že vás moje videá i naďalej bavia. Vidíme sa pri ďalšom videu.